Vezme? No. Ojoj, nepúšťaj! Ešte že si mi povedal. Ináč by som na to neprišiel. Ja sa si vyzvoj. Ja neviem, ja to nepustím. Kurva, komár. Aha, aj! Ja sa bojím. Ja mám strach. To není dobre, A nechaj sa za tým keď sa človek bojí. No, že to správne. Ale toľko adrenalínu potom. Aj, držma. Chodná zase. Však to pochop. Nechaj tam opäť niekto. Čo je to, väčšia? Hej, len tam treba dvoch údrov. Ty si na tom dvaja naraz. Traja. No, skoro mu to chytilo, ono, ženici. Ja som zasol, tiež. Ideš, Jano. Nie, Si na rade. počkaj. Ty si na rade. Dobre, ja otec, Nebudem povedať, že taký výkon. Ale... Čo? Zadiaľ to sa riadne pustí, nech to chytáme dobre. Dobre. Mišo, uď! Keď si ty Mišo. Dole. Rady sú dlhé. Tvoja hronáty. Skoro. Milióny. Hej? Nie. Ja mám prvý. Ešte vyššie. Hinde konami panahol, pozorne. To moc šmykláme. Môžeš ísť, ja natáčam. Tak ja viem, ale... Ešte chod nižšie. Držíš? Ty koľko sa to šmykláme? Čo ideš?